Vítajte späť. Dnes sa spolu pozrieme na inštaláciu Dockeru. Začneme a v tomto videu si rozoberiem inštaláciu pre platformu Microsoft Windows, prípadne to isté pre Windows servery. V ďalšom videu sa pozrieme držička na zúbok Linuxu. Takže, ako náhle ste devopsák, alebo chcete robiť devopsáka, riešite aplikačnej management, riešite aplikačnú administráciu. Skrátka ste admin, možno riešite SOU, to znamená servisne orientovanú architektúru. Ste IT architekt podobne ako ja, možno ste aplikačný programátor, vývojár. Možno riešite penetračné testy a softwarový testing podobne ako ja. Ste databázový špecialista, prípadne etický hacker a robíte penetračné testy. Verím, že si doker zamilujete ako náhle ho začnete používať, zistíte, že ako ste doteraz bez toho dokeru mohli žiť. U mňa to bola doslova láska na prvý pohľad. Takže ideme si ukázať, prečo je doker úplne fantastický a prečo by ste ma v 21. storočí mali rozhodne ovládať. Doker je platforma, ktorá je určená na automatizáciu nasadzovania, škálovania správy softvéru a aplikácií v rámci kontajnerov. Takže vysvetlím vám, čo je kontajner a na čo je dobrý, či je to platforma na kontajnerizáciu. Ďaka nej veľmi ľahko, ak ste vývojár, tester, deopsak, ľahko vytvoríte, nasadíte alebo spravíte, sprav, spravujete akúkoľvek aplikáciu pomocou tých kontajnerov. Takže možno ste niekedy videli v poslednej dobe napríklad na LinkedIn alebo na profesii obrovské množstvo pozícií na DevOps. Bežne sa tam stretnete s mndami, to znamená s dami na deň 270-320 eur, čo v prípade, že si zoberieme napríklad 20 pracovných dní, je cca 5400 a 6400 eur, čo je zákon slušné. Pre týchto pozíciách veľmi často jedná sa ale aj zahraničné projekty, takže treba vedieť po anglicky. Každopádne, to, čo o tie inzeráty na DevOps ako veľmi často spoločné, je, že tam nájdete Continuous Integration, Continuous Delivery, znalosti z oblasti Shellu, Pythonu, PowerShellu, vidíme tu Jenkins, a usmiel sa na nás aj ten Docker. Vidíte, sú tam aj ďalšie technológie a formáty ako JSON, YAML, prípadne Jira. Takže to sú také tie must have. Prípadne, ak by sme si otvorili rovno profesiu v roku 2024, ale ani v budúcnosti to nebude nejako výrazne iné. Skôr je tu tendencia zvyšovať pozície a počet pozícií na DevOps. Takže ak si dáme do vyhľadávania v rámci profesie alebo Jobs Docker, tak tam nájdeme skoro 237, vidíte viac ako 200 rôznych pozícií, takže či už pozícií developerov, programátorov, priamo devops, devopsákov, backend developerov, adminov, testerov a tak ďalej. Ale rovnako aj IT manažerov alebo devops lídrov, takže je tam to skutočne hodne, vidíte aj inžinieri a tak ďalej. Takže nájdeme tam toho pomerne hodne. Na otázku teda, že dobre, a čo je to Docker ešte raz? Je to platforma na kontajnerizáciu, poviete si OK, že s tom nie som moc múdry, no začneme tým, že je to open source, to znamená, môžete si to bez problémov stiahnuť, máme tam otvorný zdrojový kód a je to multiplatformové, čo znamená, že môžete to fungovať s ním na Windowse, Linuxoch aj na Macu. Ide o to, že vysvetlíme si za pojem kontajner, ale predstavte si to ako nejaký obráz alebo nejaký imič, pomocou ktorého môžem nasadiť aplikáciu do ľubovoľného prostredia pre ľubovoľnú platformu. Čiže kontajner v podstate umožňuje zabalenie aplikácie, doslova packaging aplikácie, k tomu odborne nadáva, a všetky jej závislosti. Možno ste sa stretli s tými situáciami, ale na mojom počítači to ide ale na fireno to nejde a v prevádzke to nejde a ja som urobil test a tu mi to prešlo a mne to neprešlo. No aby sme sa vyhli takýmto, nazvime to, problémom, nedorozumeniam, komunikačným dis disinterpretáciám a podobným nelichotivým situáciám, tak logicky, keď príde do týmu nejaký nový človek a jeden povie, že ale on má Windows a druhý má Mac a tretí má Linux, tak aby sme mohli fungovať ako ľudia a všetko nám korektne fungovalo. To znamená, veľkým problémom môže byť napríklad prenositeľnosť rôznych závislostí, po anglicky dependencia, rôzne knižnice, rámce. O, takže to zabalenie aplikácie znamená, že aj jej závislosti do takého štandardizovaného jednotkového balíčka. No a ten potom môžeme prenášať a nasadiť na ľubovom systéme. Takže také tie najzákladnejšie výhody Dockeru je, že umožňuje izoláciu prostredia znamená, každý kontajner, ktorý si vytvoríme, funguje vždy izolovane od ostatných a MoS má svoje vlastné prostredie, čo znamená, že tie aplikácie, ktoré sú spustené v kontajneri, nemajú vplyv na zvyšok systému. To zabezpečí konzistentné prostredie pre aplikácie bez ohľadu na to, kde sú zabalené. Čiže keď by si to chcel veľmi lopaticky vysvetliť k malému 5-ročnému decku, tak predstav si nejaký formát podobný zipu alebo ráru, že niečo zabalíš, vnútri je jeden súbor na verzovanie, Docker file, ktorý budeme používať na to, aby sme zistili vlastnosti, ako sa v skratke daný kontajner, daná aplikácia potom bude používať. Super na tom je, že vďaka tomu imidžu, obrazu, niečo dokonca aj podobné ako ISO, ISO obraz disku, ak si niekedy niečo podobné použil, alebo VHD súbory, tak zabezpečí konzistentnosť a práve prenositeľnosť. Čiže tým, že budete mať kontajnerizované riešenie, tak to vám umožní tú aplikáciu ľahko prenášať medzi rôznymi prostrediami. Takže v skratke, či ste vývojár, tester alebo pracujete v produkcii alebo v prevádzke, tak to zachová tú konzistentnosť prostredia. Super na tom je, že za chvíľu, keď otvoríme prejom prostredie dockeru, prípadne rovno... De e Docker Desktop, tam je ešte strašne veľa tých, tých imidžov, to znamená všetkých tých kontajnerov hotových, ktoré si môžete rovno zobrať, to znamená sú tam hotové riešenia, úplne úžasné to je. Hlavne tie najpodstatnejšie výhody sú efektívnosť mikroslužby, vratne škálovateľnosti a obrovský rozsiahly ekosystém. To je to, čo som teraz išiel vysvetľovať. Že Docker má obrovskú aktívnu komunitu, takže... Je tam strašne veľa nástrojov a práve tých imidžov, tých kontajnerov, tých obrazov. Takže normálne otvoríme za chvíľočku Docker Hub a tam si nájdete akýkoľvek už hotový kontajner, čiže teoreticky, prakticky ani nemusíte tie kontajnery vytvárať, aj keď samozrejme bežne sa to robí v komercii. To isté, keď riešite IT architektúru, sú so, tak Docker je ideálny práve pre architektúru, ktorá je založená na mikroslúžbách tým, že každá tá služba môže byť zabalená a nasadzovaná nezávisle v tom vašom vlastnom kontajneri. No a to nám umožňuje ľahšie škálovanie, ale aktualizáciu jednotlivých služieb bez toho, aby som ovplyvnil zvyšok tej aplikácie. Ďalej teda ešte je tu tá efektívnosť. To je myslené tak, že tie kontajnery spravidla zdieľajú nejaký hostiteľský operačný systém, to znamená, buď fungujete na Windowsoch, na Linuxoch, na Macoch, a sú oveľa jednoduchšie ako keď si robíte nejakú virtuálnu mašinu, že používate VMware alebo používate v skratke od Oracle VirtualBox, pretože na rovnakom hardveri môžete spustiť viac kontajnerov, koľko len chcete. Takže kontajner nie je nič iné ako izolované prostredie pre ten váš kód, pre to vaše riešenie, to znamená, že ten kontajner nepozná váš systém operačný ani vaše súbory. On proste beží v prostredí, ktoré vám poskytuje Docker Desktop, prípadne uh, Docker Runtime. Takže kontajnery majú všetko, čo váš kód potrebuje na spustenie, čiže až po základný operačný systém. No a my budeme používať na správu a preskúmávanie kontajnerov či už guičko, to znamená grafické použiteľské rozhranie, na to je aplikácie Docker Desktop, budeme používať aj priamo príkazový riadok a budeme používať Docker Runtime. Čiže keď sa nad tým zamyslíme, tak čisto Docker kontajnery sú skutočnosti procesy a teda tie kontajnery nám umožňujú zábalne aplikácie. Predstav si nejakú výrobu a teraz ty si chceš kúpiť nejaký produkt, tak dostaneš všetko v rámci jedného balíčka, čo potrebuješ na nejakého cieľa. Takže aby sa nestalo to, že kúpiš si, vymyslím si, lyže a chýbajú ti lyžiarky alebo ti chýbajú palice. Takže zabalíme aplikáciu a všetky jej závislosti do štandardizovaného jednotkového balíčka sa tomu nadáva. A to môžeme ľahko prenášať na na ľubovolnom systéme, ktorý ten Docker podporuje. Takže pôjdeme si pozrieť tie kontajnery a rozbeháme si najnovšiu verziu Docker desktopu, čo je veľmi šikovné, tak toto potom vyzerá, že úplne teda jedno, či fungujete na Linuxoch, na Windowsoch, v cloudoch, máte nejaké vlastné dátové centrum, takže kont kontajnery Dockeru sú úplne všade. Čiže či používate servery, nepoužívate cloudy. Inak technológia Dockeru je tu len od roku 2013, dokonca to bolo spustené ako open source Docker Engine, takže oni len využili existujúce výpočtové koncepty okolo kontajnerov vo svete Linuxu, takže bežne sa stretnete v svete Linuxu, so CG Groups, menné priestory, ale teda technológia dokeru je celkom jedinečná, pretože sa zameriava práve na požiadavky DevOpsákov, čiže vývojári, prevádzkovateľia systému a oddelujeme teda závislosti aplikáciou infraštruktúry. No a samozrejme do veľkej miery to podporil pekne Microsoft, takže ak fungujete na Windows serveroch, tak áno, tam máte možnosť tiež využívať kontajnerizáciu a Docker. Takže strašne veľa momentálne aj rôznych predajcov dátových centier a poskytovateľov cloudu využívajú Docker, keď riešite nejakú kontajnerovú ponuku, infrastructure service, alebo keď sa rieši rôzne open source, bezserverové rámce, tak tie tiež využívajú kontajnery uh, Dockeru. Niekedy býva ešte otázka, že no dobré, ale teda keď si to porovnáme, tie kontajnery, ktoré máme v skratke na ľavej strane a naprave, keď máme virtuálne stroje mašiny, tak že v čom je teda, teda ten rozdiel? No, jak kontajnery na ľavej strane, tak virtuálne počítače vždy majú svoje výhody, čo sa týka izolácie a pridelovania zdrojov, ale fungujú odlišne, pretože tieto naše kontajnery tie virtualizujú operačný systém namiesto hardvéru. To znamená, kontajnery v rámci Dockeru alebo iných platform sú prenosnejšie a efektívnejšie. Takže všimnite si, v obidvoch prípadoch tu máme nejakú infraštruktúru, v prípade Dockeru, Dockeru to máme hostiteľský operačný systém, Windows, Windows Server, Mac, Linux, Na tým je Docker a v ňom mi bežia paralelne všetky aplikácie v rámci kontajnerov. Ale virtuálne stroje, virtuálne mašiny, vidíme, že je tu hypervisor. To znamená, tieto kontajnery, ešte raz, nie sú nič iné ako v skratke abstrakcie na vrstve aplikácie. Čiže tam sa spája kód a všetky tie dependenci, to znamená závislosti. Na rovnakom počítači nám teda môže v skratke takto pekne bežať viacero kontajnerov a to, čo sa robí, je, že sa zdieľa v skratke jadro operačného systému, v skratke s tými inými kontajnermi. No a každý ten beží ako izolovaný proces v tom používateľskom priestore. Takže toto všetko budú izolované procesy. Obrovská výhoda je, že kontajnere zabera menej miesta, keď zoberieme po pravej strane tie virtuálne počítače, to znamená, obrazy tých kontajnerov majú fakt, že desiatky megabajtov. Je to úplne rýchle, dostupné, nepotrebuješ obrovský výpočetný výkon a dokážete takto spravovať v skratke viac aplikácií, menej virtuálnych počítačov, menej operačných systémov. No a tie virtuálne stroje, ja tiež využívam stále virtualizáciu, používam VirtualBox od Oracle, produkty od VMware, VMware WebSphere a tak ďalej. Ale virtuálne stroje sú v skratke vždy abstrakciou fyzického hardveru, pretože premieňate napríklad jeden server na viacero serverov. Tu potrebujete mať vždy pri virtuálnych počítačoch hypervízor, pretože ten umožňuje spustenie viacerých virtuálnych počítačov na tom vašom jednom počítači. Každá tá virtuálna mašina obsahuje úplne inú kópiu operačného systému, aplikácia všetkých tých potrebných binárnych súborov a knižníc. No a to sú proste desiatky gigabajtov. Spustenie virtuálneho počítaču tiež môže byť pomalé. To laguje, to proste sú tam rôzne problémy. Takže tým nechcem povedať, že kontajnery super a virtuálne stroje fuj fuj. Naopak, využívajte jedny aj druhé. Zistíte, že kontajnery sú fantastické v rámci budete Uvidíte, aj u mňa to bola láska na prvý pohľad, ale stále používam jak kontajnery, aj virtuálne strojče spoločne ruka v ruke používate kontajnery, tak aj virtuálne počítače. Pretože keď ich skombinujete obidve výhody, obidva svety, tak máte väčšiu flexibilitu, keď nasadzujete a spravujete aplikácie. Celé to kúzlo za tým je tzv. kontajner štandard, tzv. kontajner D. Takže ak vás zaujíma, ako to celé funguje, mrknite na stránku kontajner D.io, takže tam nájdete v skratke kompletne celý štandard pre jednotlivé kontajnerové technológie. V podstate to je technológia Linuxu, ktorá je teda prenosná, flexibilná, ľahko nasaditeľná. Od 2015 to normálne Docker dokonca daroval celú tú špecifikáciu obrazu kontajnera aj runtime kód, takže aby sa zaviedla pekne štandardizácia jednotlivých kontajnerov. Čiže tento kontajner D je hlavný kontajnerový runtime modulu pre Docker Engine, ktorý sa používa. Takže bežne uvidíte, ako Demona pre Linux, Windows riadi celý životný cyklus kontajneru toho nášho hositeľského systému, teda od prenosu, ukladanie všetkých tých imidžov, spustenie, dohľad nad kontajnermi, až po nejaké nízkoronné ukladanie a samozrejme aj siete. Takže pôjdeme si teda rozbehnúť Docker Desktop a pôjdeme sa pozrieť na jednotlivé kontajnery. Takže poďme na to. Takže môžeme si otvoriť internetový prehliadač, napíšete buď docker alebo docker desktop a môžeme ísť rovno na oficiálnu stránku. Takže sme tu, docker obsahuje rovno niekoľko produktov, vidíte je tam, že personal, pro a tak ďalej, takže je tam toho trošička viacej, nelaknite sa, potom si ukážeme, že v čom je ten rozdiel. Takže na začiatku si vôbec nemusíte robiť starosti s produktami. A oni samozrejme z niečo musia žiť. Každopádne v pravomornom rohu je Get Started, na ktorý keď si kliknete, máte to rovno možnosť ho stiahnuť pre Windows, Mac a Linux. Takže rovno dajte Download for Windows v tejto časti. Ak sa vám náhodou niekedy stane, že spojenie resetovaní si to nerobte, takže vidíme, že už sa mi to pekne stiahuje. Má to okolo 524 MB, takže za chvíľu to bude. No a keď sa pozrieme, či už budete riešiť momentálne umelú inteligenciu, strojové učenie, preferujete používanie príkazového riadku alebo v skratke chcete si to naintegrovať v rámci svojho prostredia, to všetko urobíme. Takže či používate podobne ako ja napríklad produkty od spoločnosti JetBrain, aj HM PyCharm, používate IntelliJ ID, používate WebStorm, je tam super integrácia, môžete použiť Microsoft Visual Studio Code, respektive Visual Studio ID, a jeden z ich produktov, ktorý je veľmi zaujímavý, je práve zabezpečenie jednotlivých imidžov. No a nás teraz bude zaujímať Docker Hub, ono, takto potom bude vyzerať to prostredie, v ktorom sa budeme pohybovať za predpokladu, že chcete začať použitovským rozhraním. Ale naučíme sa to nielen vyklikať a organizovať si tie jednotlivé kontajnery, ale naučíme sa použiť príkazový riadok, hlavne keď bude fungovať v Linuxoch. Takže výborný taký produkt, ktorý tu je napríklad, je Docker Scout. Ten umožňuje v skratke zabezpečenie, to znamená, predstavte si, že a neobsahuje napríklad ten náš software nejaký neduch, to znamená nejakú bezpečnostnú chybu, alebo nejaké softverové problémy, sú tam, ja neviem, a bezpečnostné chyby, tak majú tu v skratke aj produkty, ktoré riešia takýto typ problému. Je tam riešenie osobné, to znamená pre fyzické osoby, jednotlivcov, to je to, čo my chodom teraz ideme používať, de facto uh, Docker Personal. Ale sú tu aj riešenia pre profesionálne týmy a biznis, vrátanie cloudu. Takže my ideme to použiť pre osobné účely zatiaľ, kde je teda Dekor. Docker Desktop. Samozrejme, oni musia z niečoho žiť, tak vidíte, Docker Personal je výborný na osobné použitie, čiže vzdelávanie, open source, malé biznisy a startupy. Pri každom z týchto riešení máte rozpísané, že aký je ten use case, to znamená, aké sú výhody, kto by to mal použiť. Docker Pro je pre profesionálnych developerov, takže ako náhle budete mať Docker v maličku, je vysoko pravdepodobné, že budete použiť Docker Pro vidíte neobmedzený počet súkromných, to znamená privátnych repozitárov a môžete využívať 5000 image pulsov per day. 5 konkurentných buildov, takže či už budete fungovať opäť na Meku na Windowse, alebo fungujete typicky GitHub, Bitbucket, všetky tieto integrácie sú tu dostupné. V C-Pricing si potom môžete pozrieť, čo to koštuje. Ešte raz, personál je zadarmo, je ten open source, Áno, ako náhle budete používať profesionálne verzie, kde je verzovanie, kde sú k dispozícii, nielen tu na verejné repozitáre, ale súkromné pre projekty, tak treba si pripraviť v prípade ročného cca tých 5 doláčov na mesiac. Keď priete väčšinou do nejakých firmy, tak z všetci skoro fungujú na tímoch, prípadne väčšie firmy na biznis, takže vidíte, stojí to 9 dolárov na používateľ na hlavu v rámci mesiaca. Takže that's it. Keď ste jednotlivec, vývojár, tak na začiatku začíname personál, potom zrejme svičnete bez problémov na pro. Pokudne si urobte mimochodom aj registráciu na webe. Takže máme stiahnuté, spuštíme inštaláciu. A na to, aby vám fungovala inštalácia a všetko fungovalo tip-top, treba urobiť jednu pre rekvizitu, ukážem vám. A to, Máte, že používajte tzv. VZL2 instead of Hyper-V. Vysvetlím o čo ide. To kúzlo na pozadí, tá kontajnerizácia tiež mimochodom je riešená v podobe rôznych virtualizácií, takže to, čo od teba v podstate ten doker chce a pýta sa ťa je, klikneme na ponuku Start a otvorme si Ctrl X, čiže to je ovládací panel. Na to, aby sme mohli Docker používať, potrebujeme dve finty. Najprv to vyklikám, potom vám ukážem, ako to urobím pomocou príkazov riadku. V časti programy a súčasti, v programen Features, tu mám akurát miesto kategórie, mám zvolenú veľké ikony, je treba aktivovať si tzv. Subsystem for Windows. O to sme sa bavili v minulých videách o tzv. VSL-kách. VSL je skratka Windows Subsystem for Linux, čiže keďže ten kontajner funguje na princípe filozofii Linuxu, tak potrebujeme až povolený práve VSL, to znamená pod systém pre Linux. To sa robí v ľavej časti obrazovky, len veľmi rýchle preopakovanie, takže treba mať v skratke zapnutú súčasť a to je práve na ktorú sa teraz pozeráme pod systém Windowsu pre Linux. Zároveň ľudia, ktorí riešia napríklad ako admini Windows server, prípadne ste riešili Hyper-V, určite poznáte, že tu nájdete Hyper-V, ktorý sa používa na virtualizáciu a virtuálne počítače. To je virtuálny nástroj, ktorý používa Microsoft, takže aj Hyper-V, aj tento náš podsystém Windows Super Linux, ktorý má zaškrtnutý. To znamená, on vám hovorí, že počuj, miesto Hyper-V použijeme VSL. To znamená, VSL, ak si dáme, je aplikácia, ktorú máte povolenú, a bolo možné si ju mimochodom nainštalovať aj prestredníctvom Microsoft Store. Takže keď sa nám načíta Microsoft Store, sem keď si dáte VSL, tzv. Windows Subsystem for Linux, tak ho treba mať povolený, ale aj tu si ho viete takisto pridať a nainštalovať. Kto má rád príkazový riadok, tak samozrejme je možné využiť priamo aj Command Prompt, to znamená Shell, Takže keď dáme VSL a pozrieme si jeho status, tak vidíme, že u mňa defaultná verzia je 2, čo je predvolná a fungujem na Ubuntu. Takže keby sa náhodou stalo to, že vám chýba VSL, tak nie je problém, daj install a môžeš si vybrať príslušnú distribúciu. Ak náhodou ešte nevieš, čo máš vybrať, tak daj VSL list a prepínač online, ale o tom sme sa už predtým bavili. Toto je zoznam všetkých distribúcií, ktoré máte k dispozícii. Odporúčam Ubuntu, Debian, Kali, prípadne Oracle Linux. Dobre. Takže ešte raz väzalko treba mať povolené, prípadne rovno nainštalovať. Ak dáme install Ubuntu, prípadne si vyberiete iný názov. Pozor, install, aby nám fungoval 2 lk a tu musia byť dve pomlčky, dve minus K. Tým, že už VSLK mám v najnovšej verzii nainštalované, tak mám oboznámil, že už je nainštalované a automaticky sa dostal do Ubuntu. Takže Uigare tam sa Takže buď klikaním alebo všeli. Takže ideálnym ochodom použiť to VSL, je to lepšie ako Hyper V, je to odporúčané, je to preto, že využívate plný potenciál toho kernelu, to znamená jadra Linuxu. Chceme nechať na pracovnú plochu shortcut, to znamená odkaz a už sa rozbalujú všetky balíčky JSON file, víte, dokonca ISO súbory pre, o, pre tieto naše obrazy. Takže git, všetko to tam bude. Takže za chvíľočku mať pekne nainštalovaný Docker Desktop. Takže dúfam, že ste optimisticky naladení ako ja. Takže vy vidíte verziu 4.2.7, respektíve 4.27 a tá najminutéritejšia verzia 1. Ale aj keď to bude v budúcnosti 4.5 alebo 5, postup bude v princípe úplne rovnaký. Čiže vidíme všetko sa rozbaluje, už aj Docker Desktop, Excel jednotlivé DLK knižnice, daný library, tar V Dockery budeme používať v príkazovom riadku, ktorý radšej je za command lineu, za terminál, tri dôležité príkazy. Zostavenie, build, pool a run na spustenie. To znamená, na úrovni klienta, to znamená nášho stroja, nášho používateľského rozhrania, či budete v tom našom rozhraní guičku, v tom grafickom rozhraní, alebo v konzole, tak za tým sú vždy tieto tri príkazy. Zostav, púlni, to znamená dostan to do toho démona, aby sme to spustili, následne cez RUN. Takže toto bude ako keby kľúčová myšlienka. Takže to sú tri základné príkazy, ktoré budeme ako používateľia a dávať do príkazového riadku. Takže čím ochodom fungujete v rámci developmentu na Pythone, C Sharp, Java alebo nejakých JavaScriptoch je to v princípe úplne jedno. Takže základná myšlienka do je develop faster, run anywhere. To znamená vyvíja rýchlejšie a bež, to znamená spustí príslušnú aplikáciu aj o testu kdekoľvek. Dokonca aj podľa Stack Overflow rôznych štatistík je to jeden z najpoužívanejších developerských nástrojov, preto treba vedieť. Čiže bežne sa s ním stretnete pri všetkých týchto vendoroch, čiže vidíte Jupiter, ekosystém od Pythonu, Fluent, Eclipse, Apache Foundation, Redis, Microsoft Azure Home integrovaný Jenkins, Grafana, JFrog na testne, Red AWS, no proste všetky, všetci veľkí hráči, s ktorým sa v skratke stretnete. Takže my sme si ešte raz poriešili vsl takže zaku budeme mať nainštalované. Poďme sa tam pozrieť. Takže máme, tu je, že Close and Logout.